kostol svätého Michala Archaniela a pastoračné centrum. Takto dnes vyzerá areál nemčinianskej fary a ak ho porovnáte s čierno-bielou fotografiou z roku 1915, zaregistrujete viaceré zmeny. Budova starej fary, najmä jej zadná časť, bola v havarijnom stave a tak sa musela zbúrať. Zostala priestorovo zmenšená. Predná časť bola stavebne opravená a dispozične upravená. V podkroví úpravou vznikol priestor na prenocovanie. Budova dostala aj novú krytinu a dnes slúži ako pastoračné centrum. Bývalé hospodárske budovy boli tiež zbúrané, keďže prestali plniť svoju funkciu a na ich miestach sa postavila garáž a príručný sklad. Zvyšné plochy boli zatrávnené a vysadené okrasnými drevinami. Bol založený aj jabloňový sad. Nová budova fary bola postavená v roku 1987 a nad ňou sa vypína kostol.